Tento program a napätie z hry prináša Double Star. Roztoč to aj ty online a získaj uvítací bonus až 5000 eur a 555 free spinov. www.doublestar.sk. Pre hráčov od 18 rokov. Tak bolo. Najväčší dobyvateľ sveta? Z hľadiska osobnosti určite áno. Z hľadiska nejakej veľkosti ríše je to problematické. Mongolia alebo britská koloniálna ríša bola väčšia, ale objavil sa v učebniciach vojenskej stratégie, taktiky už v podstate od pradávna. Študoval ho Cézar, študoval ho Napoleon, všetci veľkí veličelia, proste naozaj by som ho dal na číslo jedna, skôr v takom tom časovom horizonte, ale naozaj je vynálezcom viacerých vojnových techník, takže skvelý vojvodca. Treba povedať, že on neprehral jedinú bitku, tak to sa teda nepodarilo ani Cézarovi, ani Napoleonovi, to také niečo nie je. Čiže Alexander Veľký bude naša dnešná téma, o tom samozrejme, kde všade, čo dobil, aj vlastne o jeho osobnosti. On naozaj bol svojský, dá sa povedať, a tým pádom dokázal vybojovať naozaj dôležité územie. No a o tom, čo by sa dialo, keby Alexander Veľký žil dlhšie, dajme tomu, ako tých pár rokov, kedy bol akože pri moci, tak o tom sa samozrejme budeme rozprávať v krátkej epizóde na slovenskej podcastovej aplikácii Toldo, ktorú nájdete samozrejme vo vašich telefónoch a tam nás môžete aj podporiť. Začneme tak veľmi zjednoducha, že čo bolo Macedónsko? Hovoríme o tom ako o Alexandrovi Macedónskom, ale samozrejme veľa ľudí si ho asi priradzuje hlavne ku Grécku antickému alebo k Rímu antickému. No tak ten Rím to je úplne mimo, ale čo týka Grécka, tak Macedónsci boli takí chudobní príbuzní Grécka. Vlastne bolo to situované na území dnešného severného Grécka, Macedónska, trošku Bulharska. To kráľovstvo tam existovalo postáročia, bolo také archaické z pohľadu teda moderných Grékov, lebo tam bolo stále kráľovstvo, zatiaľ čo v iných mestách, ako ja neviem, dajme tomu v Atenách, alebo v iných sa rozvíjala demokracia. Zároveň tu boli časté útoky barbarov zo severu, takže Gréci chápali Macedónsko ako takú nárazníkovú zónu. Rovnako tak je to problematické s ich jazykom. Veci sa prú o to, že či to bol samostatný jazyk, alebo to bol nejaký dialekt gréčtiny. Takže Macedónsko, či bolo Grécko, alebo nebolo, je taký akože mierny spor. No. No a teda, samozrejme, Macedónsko sa rozkladalo na území dnešného Macedónska a z časti aj Bulharska. A teda ty už sa naznačil, že oni boli takí akože chudobnejší príbuzní a fungovalo tam naozaj autokracia oproti teda gréckej demokracii. Toto sa zmenilo z nejakej časti, keď sa dostal do vedenia Filip II, teda ako kráľ, niekedy okolo roku 350-345 pred našim letopočtom. No a on jednak bol inteligentný a jednak narazil na nejaké zdroje striebra, ktoré vedel využiť v prospech tej krajiny. To je pravda, on to urobil veľmi inteligentne. Taká kľúčová je reforma vojska, ona zavedie tzv. Falangu. Falanga je taká pechota, ktorá bojuje s takými veľmi dlhými, 5-7 metrov dlhými kopiami. Oni v prípade nejakej obrany dokázali tie kopie vystrieť dopredu a tá jazda, alebo čokoľvek sa o nich rozbijalo. Zároveň zreformoval iné časti armády. On s jeho jazdcami tvorili také akože úplne jadro. Predtým sa dosť dlho obliehali mesta vyhladovením, takže zaviedol aj obliehacie stroje. Po tých reformách sa tá macedónska či Filipová armáda stala možno najsilnejšou v Grécku určite a možno aj najsilnejšou na svete, čo sa ukáže čoskoro. Zároveň bol aj taký dobrý stratég, diplomát, vedel celkom dobre vyjednávať, zabezpečil najprv sever, potom začal prenikať na juh, takže čoskoro naozaj spravil z Macedónska takú regionálnu veľmoc. On bol taký diplomat aj v osobnom živote, nie? On bol 7-krát ženatý, tak si asi vyberal, predpokladám, manželky podľa toho, s kým bol spojenec zrovna. Hej, no a treba povedať, že v tom čase poligamia nebola nič neobvyklé. Väčšina tých svadieb alebo tých manželiek bola kvôli spojenectvám. Dôležité z tých 7 je tretia a možno posledná. Tretia bola Olympias, ktorá bola teda matka Alexandra Veľkého a potom tá posledná bola Kleopatra. V podstate jediná macedónskou pôvodu, všetky ostatné boli akože iné, to znamená, že vznikali tým spojenectvá.
No o Olympii kolujú také rôzne povesti o tom, že bola čarodejnica, lebo okrem toho, že bola teda kráľovná z nejakej kráľovskej rodiny, tak bola aj kňažka vo vešťarni. No a ona práve bola matkou Alexandra, tak tam je taká prúpovidka teda, že ona možno mala nejaké nadprirodzené schopnosti a preto aj ten Alexander bol taký strašne výnimočný. Toto samozrejme sú také nánosy histórie, ale áno, je tam mnoho takých rôznych až mytologických príkladov a prípadov. Hovorí sa o tom teda, že Alexander nebol syn Filipa, ale že bol syn priamo boha Dia, pretože táto jeho matka Olympia mala zvyk spávať medzi hadmi a že vraj sa je teda ten Filip bál. No, v skutočnosti to bola asi panovačná žena, takže taký silný politik a silný král ako Filip II to jednoducho nezniesol, takže aj z tohto dôvodu sa ženil viackrát. No a samozrejme dôležité boli zachovať potomstvo alebo urobiť potomstvo, tak on mal 5 detí, z toho teda dvaja synovia, ale mladší Filipov syn bol slabomyselný, takže Alexander bol ako keby číslo jedna, aj keď vždycky sa mohol narodiť nejaký nový potomok. Aj tak dosť neúspešný výkon na 7 manželiek, 5 detí. Myslím, že to teda asi nebol úplne spokojný dom. A prejdeme na tie jeho vojenské úspechy. Ako si predtým povedal, tak samozrejme bola len otázkou času, kedy začne Macedónsko nejakým spôsobom konfrontovať Grécko ako svojho silnejšieho suseda, kedy sa odohrá taká veľká bitka pri Chaironej. Macedónsko teda zautočí na Grécko zo severu a tie najväčšie grécke štáty, Atény a Téby, sa spoja do takého spolku a teda útočia naspäť. A aj napriek tomu Filip II ako kráľ Macedónska vyhrá. No, treba povedať, že všetky tieto krajiny už mali najlepšie za sebou. Tie mestské štáty sa vyčerpali, či už Atény, Sparta, Téby, sa vyčerpali v predošlých vojnách v tej prvej polovici 4. storočia. Aj s Peržanmi, aj medzi sebou, hlavne medzi sebou, to je či už Korinská vojna, alebo teda samozrejme Peloponenská vojna, tá bola kľúčová. Takže pre toho Filipa to až také ťažké nebolo poraziť Grékov, aj keď v tej bitke pri Chaironej zohrá veľmi dôležitú rolu samotný Alexander, ako 18-ročný bude viesť jazdu kľúčovú, kľúčový prvok konkrétne v tejto bitke. Po bitke je Filip uznaný za tzv. Hegemona Grécka, niekedy sa to používa aj dnes, to hegemonia znamená pán, ako keby všetky štáty gréckého uznávajú za svojho nejakého nadriedeného pána. Tým pádom sa Gréci ako keby vzdali tej demokracie, keď tam majú zrazu jedného vládcu? On to urobil tak celkom inteligentne, on im nechal celkom veľkú autonómiu tým mestským štátom, ale rozhodoval skôr o zahraničnej politike a v prvom rade nastolil taký akože plán, ideme útočiť na Perziu, ideme im vrátiť to, čo nám spravili pred 150 rokmi, vypalili Akropolu a tak ďalej. Takže týmto chcel viac menej aj nasmerovať tú energiu tých nepokojných gréckych štátov a zároveň sa tak nejak akože vyhnúť odvete tým, že ich zjednotil. No ale najmä tá dôležité je, že zanechali im tú samostatnosť, to bolo asi pre nich dôležité. Keď sa išlo do boja, tak spolupracovali a mali teda spoločného nepriateľa Peržanov, tak bolo prečo. A ty si teda naznačil, že v tejto vojne už bojoval 18-ročný Alexander. Aký mali vzťah s otcom? Ten ich vzťah bol dosť komplikovaný. Na jednej strane mu vybavil Aristotela ako učiteľa už naozaj v mladosti a Alexander študoval v Grécku, pričuchol k tej gréckej kultúre, k filozofii a myslím si, že ho to na celý život ovplyvnilo. Na druhej strane vyžadoval absolútnu lojalitu, napriek tomu, že Alexander nemal úplnú tú svoju pozíciu zaistenú. Vždy sa mohol narodiť nejaký ďalší syn alebo ďalší nejaký dedič. Desiatý deň Lojosu v druhom roku vlády Filipa II. Macedónskeho denník Aristona spela. Už keď som chlapca videl skrotiť toho divokého konia, vedel som, že to bude mimoriadny muž. A vedel to aj jeho otec. Syn môj, rozliadni sa a vyber si kráľovstvo, ktoré ťa bude hodné, pretože Macedónsko pre teba bude príliš malé. Ten kôň bol úžasné, majestátne zviera. Celé čierne, s bielou hviezdou na čele a s rybým okom. Jedno oko mal svetlomodré, druhé hnedé. Kráľovi Filipovi ho ponúkol obchodník s koňmi zo znamenitého solúnskeho chovu za 13 talentov. Zviera však nikto nedokázal skrotiť, preto kráľ odmietol.
Vtedy však predstúpil 10-ročný Alexander a povedal, že zaplatí on sám, ak sa mu koňa nepodarí skrotiť. Obchodník ponuku prijal a potom sme sa už len všetci prizerali, ako si chlapec odopol plášť, aby koňa neľakala látka divo vejúca vo vetre. Ako k zvieraťu potichu prehováral a ako ho nakoniec otočil k slnku, keď si uvedomil, že sa kôň bojí svojho tieňa. Od toho momentu boli chlapec a kôň nerozluční. Niekedy si myslím, že ho má radšej ako ktorúkoľvek ľudskú bytosť. Možno až na pár výnimiek. Myslím si, že bolo pre Alexandra dobré, keď ho otec poslal do Miezy. Mal 13 rokov. Pod dohľadom Aristotela sa vzdelával spoločne s rovesníkmi. Filozofu Alexandra prebudil obdiv ku gréckej kultúre a všeobecný záujem o okolitý svet, filozofiu, umenie, matematiku a prírodné vedy. Vďaka nemu sa Alexander zoznámil s Homérovým dielom. Aristotelov opis Iliady potom opatroval ako poklad. Doma však potom už často nepôsobil tak bezstarostne, ako keď sa vrátil zo štúdií. Nie sa veľmi čo čudovať. Jeho matka je hašterivá, pomstichtivá žena, ktorej hádam jediným šťastím je to, že porodila syna. So synom majú síce dobrý vzťah, ale Olympia sa správa, ako keby bola Dionýzovou kňažkou. Praktikuje rôzne rituály, dokonca vraj spáva v posteli s hadmi, čo desí aj samotného Filipa. Inak by ju kráľ dávno zapudil pre mladšiu manželku, Kleopatru Euridike z mocného macedónskeho rodu. Bez hádky sa nezaobyšla ani svadba s touto kráľovou piatou ženou. Na hostine Kleopatrin strýko Attalos vyhlásil, že dúfa, že Filip teraz získa legitímneho dediča. Rozúrený Alexander sa na ňo obrátil a vykríkol: Chceš snáď povedať, že som bastard? Filip hneď vytasil meč a napriahol sa smerom k Alexandrovi. V opitosti však stratil rovnováhu a spadol. Alexander sa mu vysmial. Tento muž vás chce viesť z Európy do Ázie, pritom ale nedokáže prejsť ani od jedného stola k druhému. Alexandrov vzťah s otcom je však ako na hojdačke. Raz sa zúrivo hádali, raz vášnivo preberali vojenské taktiky. Rok po hostine sa Alexander zúčastnil bitky pri Chaironeji, v ktorej mu Filip zveril velenie nad jazdou. Alexander tu skvele preukázal svoje schopnosti a odvahu, keď na čele svojich druhov rozdrvil svätý oddiel, elitnú jednotku tébskej jazdy, ktorú dovtedy všetci považovali za nepremožiteľnú. A za takého raz možno budú považovať aj Alexandra. Neprekvapilo by ma to. Sledujem ho už roky. Je to mimoriadny muž, od ktorého môžeme očakávať veľké veci. Aristoteles ako jeden z najlepších učencov svojej doby samozrejme rozprával mladému Alexandrovi o celom svete, o iných krajinách, o iných kultúrach, o iných náboženstvách, čo teda v budúcnosti veľmi ovplyvní, k tomu sa dostaneme. Inak to ma tak zaujímalo, že Aristoteles niekedy vyťahol pety z Grécka, keď takéto veci vedel? O tom veľa správ nemáme, ale vieme teda, že poznal mapy, poznal iných filozofov. Treba naozaj chápať týchto filozofov ako polyhistorov. Oni v tom čase sa filozofia chápala ako matematika, hudba, astronómia, geografia, história, čiže tá filozofia zaberala naozaj všetky vedy. Ešte jeden taký celkom zaujímavý fun fact z jeho detstva vieme, a to, že vraj ako 13-ročný skrotil neskrotiteľného koňa Bukefala. To je názov koňa z viacerých tajničiek. Tak je pravda, že takýto kôň s ním bol? Tak spomínajú ho pramene, takže pravdepodobne bol. No, mal ho sprevádzať ďalších 14 rokov až do Indie, kde teda Bukefal zomrel a Alexander tam založí na jeho počesť mesto Bukefáliu. Ale podľa historikov nie je úplne štandardné, aby 26-ročný kôň niesol bojovníka do boja. To si nemyslím, že je reálne. Jasne. No, Alexander sa stal teda kráľom ako 20-ročný, tak čo sa stalo s Filipom? Niekto ho sekol? Presne tak, zabil ho je veliteľ jeho osobnej stráže počas svadby jeho céry a naozaj Filipov, ktorý na vrchole moci pripravoval sa na to vojenské ťaženie. Dôvody nepoznáme, mohlo to byť zo strany Grékov zosnované nejaké sprísahanie, mohlo to byť sprísahanie zo strany Peržanov, mohol v tom byť zapletený aj Alexander, aj keď teda Alexander ako náhle sa stane kráľom, tak nechá povraždiť a popraviť každého, kto vôbec naznačil, že by z vraždou svojho otca mohol mať niečo spoločné. No teda, čo tí Gréci chceli ako keby využiť túto zmenu panovníka, že by sa znova osamostatnili?
Jasné, no tak 20-ročný chlapec, to je hneď motív pre povstanie a jasné, že k tým povstaniam a respektíve nejakým útokom prišlo, zatiaľ čo Alexander bráni svoju novo nadobudnutú ríšu na severe proti barbarom, tak grécke mesta sa spoja a práve Téby budú také akože najodbojnejšie, ale Alexander veľmi rýchlo príde a oblahne mesto a v pouličnom boji naozaj povraždí veľkú časť Tébanov. Téby budú zrovnané zo zemou. Mužské obyvateľstvo bude vyzabíjané a ženské zotročené. Toto je vec, ktorá sa bude dosť často opakovať a dosť často sa nám to aj ukazuje v tých historických prameňoch. Tá drsnosť, na jednej strane drsnosť Alexandra, že keď sa mu niekto teda postavil do cesty, tak ho vedel naozaj zlikvidovať. Na druhej strane ostatné grécke mesta sa zlákli tohto osudu a okamžite zložili zbrane, no a keďže ich Alexander potreboval, tak ich nechal tak. Čiže na druhej strane bol zhovievavý. Čomu teda zabezpečovalo takéto vojenské úspechy? Že sa mu darilo aj proti nadpočetnej presile tých Grékov, určite bolo viacej ako Macedoncov? Mal naozaj veľkú skupinu generálov. To sa dosť často hovorí, že Alexander bol síce vynikajúci veliteľ a mal po otcovi zdedenú veľmi dobrú armádu, ale mal celú plejadu generálov, ktorí boli odhodlaní za ňo bojovať. A dnes sa tak ako prehodnocuje ten pohľad na Alexandra ako na vyslovne pozitívnu postavu. Častokrát sa už teda kladie vyslovne aj na to negatívne spektrum, že teda bol viac menej vyhladzovač viacerých miest či civilizácií. Ale teda častokrát sa opakuje, nemať tých generálov, tak by nedosiahol také úspechy. No čiže vrátim sa späť k plánu poraziť Perziu a teda už v spolupráci s tými gréckymi štátmi vybudoval obrovskú armádu 40-tisícovú, čo ale stále bola aj proti tým Peržanom poddimenzovaná armáda. Presne tak. On ten pôvodný plán tej expedície alebo kampane do protiperskej ríše bude dobiť to maloazijské územie, maloazijské pobrežie. Tam bol Miletos, tam bol Halikarnasos, to boli všetko dôležité mesta. Tie súviseli aj s tou grécko-perskou vojnou v tom 5. storočí, takže to bol taký pôvodný plán, poďme dobiť tieto mesta. To sa mu veľmi rýchlo podarilo. Potom prezimuje v takom meste Gordion, kde podľa legendy rozsekne gordický úzol. Asi nebol dvakrát trpezlivý, lebo sa hovorilo totiž to, že ten, kto rozmonta tento gordický úzol, tak sa stane pánom Ázie. Alexander sa o to mal pokúsiť, ale stratil trpezlivosť, tak to preťal. No a len aby som ti odpovedal na tú otázku, perská armáda, no hovorí sa o 500 000 mužov, tak to vôbec nie je reálne. Reálne tak 100 000, napriek tomu to teda bol takmer 2,5 násobok. Kto ju viedol, tú perskú armádu vtedy v tomto čase? Tú hlavnú perskú armádu potom bude viesť samotný veľkráľ, a nazvime ho kľudne kráľom, Darius III. On bol teda naozaj na čele tejto obrovskej perskej ríše v tom čase, na najväčšom štáte sveta. Siahala od Strednej Ázie, od Pakistanu, Afganistanu až po Egypt a teda Turecko. Takže obrovská ríša s miliónmi obyvateľov. Prvý stret bol teda pri meste Isa, prvá bitka, kde teda samozrejme sa stretli prvýkrát s obrovskou perskou armádou a Alexander sa tak úspešne prebíjal ako keby do stredu tej veľkej armády a tak to hrozivo vyzeralo, že sa teda hovorí, že kráľ Darius sa zľakol a utiekol z toho boja, čo zdecimovalo celú tú obrovskú perskú armádu a nakoniec Alexander vlastne relatívne jednoducho vyhral, pretože oni vlastne z toho boja utiekli. V perskej armáde sa častokrát stávalo to, že keď odišiel panovník či veliteľ, tak ostatní prestali bojovať, takže naozaj sa aj tejto bitke v roku 333 pred našim letopočtom toto udialo a tá obrovská perská armáda sa dala teda na útek. Malo to aj taký symbolický význam, že Darius ako keby nebol hodný Alexandra, nebol to rival adekvátny. Alexander nechal prenasledovať Dareja do Damašku. Len sa tu na chvíľučku pristavím. On získaval obrovské bohatstvo všade, kam prišiel. V tom Damašku sa hovorí o 700 vozoch naložených zlatom a striebrom. Jasné, že týmto odmenil svojich vojakov, tak to bola proste obrovská motivácia. Okrem toho sa mu podarilo zájať aj časť Darejovej rodiny, takže mal už veľmi cenných rukojemníkov. Získal aj takú vdovu po jednom generálovi, s ktorou začal mať vzťah Alexander. No ale dôležité je to, teda, že tu založí prvé mesto, po sebe nazvané Alexandreta a Peržania sú ochotní vyjednávať o miery, ale jednoducho to nejde. Alexander povie, že OK, tak Darius, ja zložím zbranie, ale ty ma uznáš za pána Ázie a teda podriadíš sa mi, čo pre Dareja bolo absolútne neakceptovateľné. Takže jasné, že vojna pokračuje.
Alexander postupuje popri pobreží Stredozemného mora do fenických miest, tak tam opätovne vypáli mesto ako Tyre. Zastaví sa v Gaze, v dnešnom meste Gaza, takisto ho zlikviduje, takisto tam vyvraždí celé mužské obyvateľstvo a ženské otročí. A vstúpi do Egypta, ktorý sa mu vzdá bez boja. Egypťania ho vítajú ako osloboditeľa. V tom čase bol Egypt podmenený iba 11 rokov, takže je to asi pravdepodobné. Vyhlási sa za faraóna, je stotožňovaný s viacerými egyptskými bohmi. To zase taký problém nebol. Takže cesta k ďalšej bitke je otvorená. No a teda už keď bol aj v Egypte, tak aby nebolo málo, aj tam založil mesto, ktoré nazval po sebe, a to je Alexandria, a to teda stojí do dnes, tak ostal takýto odkaz po Alexandrovi až do dnešných dní. Pätnásty deň Artemisiosu, 2 roky po bitke pri Isu, denník Aristotena Spela. Hoci som najskôr pochyboval, že si ma kráľ Alexander nechá vo svojom najúžšom okruhu, po smrti svojho otca tak predsa len urobil. Vedel, že som v ňom odmala videl potenciál a nesnažil som sa ho, na rozdiel od jeho okolia, brzdiť ani v prípade tých najdivokejších plánov. Tyros musíme dobiť. Hromžil Alexander a rozumne argumentoval tým, že je to síce posledný prístav perského loďstva v Stredomorí, ktorý ešte ostáva, ale aj tak pre nás môže byť nebezpečné nevšímať si ho. Niektorí generáli ho odhovárali, ale ja som s ním súhlasil. Väčšina fenických miest, Tripolis, Byblos, Berytos a Sidon, sa okamžite vzdala. Iba obyvateľia Týru sa postavili proti macedónskemu kráľovi. Urazený touto opovážlivosťou začal Alexander obliehanie mesta, ktoré trvalo 7 mesiacov. K mestu na opevnenom ostrove nedaleko pevniny dokonca vybudoval násyp, čím z neho spravil polostrov. Naša armáda nakoniec prenikla do mesta a spustila krvavé jatky. Pri tých prišli o život aj stovky macedónskych vojakov. Ako odplatu naše vojsko povraždilo asi 30 000 miestnych mužov a ženy a deti sme predali do otroctva. Zvyšných asi 2000 mužov, ktorí prežili, bolo ukrižovaných na pobreží. Dobitím Týru pripravil Alexander perské lode o ich poslednú základňu. Kým sme vyrazili na Egypt, čakalo nás ešte trojmesačné obliehanie mesta Gaza, ktoré sa podobne ako Týro skončilo pobytím všetkého mužského obyvateľstva. Perského veliteľa Gazi menom Batis nechal Alexander zaživa pripútať na voz a ťahať okolo mesta tak dlho, kým nevypustil dušu. Nie som taký učený ako náš kráľ, ale Homer tuším opisuje vo svojej Iliáde podobný koniec trojského princa Hektora, ktorého na voze okolo trojských hradieb ťaha Achilles. I keď Hektor bol pravda už po smrti. Neviem, či to Alexander spravil takto schválne, ale nebolo to pri tejto príležitosti, čo som počul, že Alexander po matke pochádza z rovnakého rodu ako slávny grécky hrdina, ktorý bol takmer nepremožiteľný. Až na tú petu. No ale späť do prítomnosti, ktorej sa Alexander nenecháva prirovnávať len gréckym hrdinom, ale dokonca samotným božstvám. Navyše sa razia nové mince, na ktorých je Alexandrova podobizeň s baranými rohmi ako symbolom boha Dia, respektíve v Egypte Amona. Môže za to tajomná veštba orákula v Siwe, ktorú ale nikto okrem samotného kráľa nepozná. Ale po poriadku. Keď sme prešli údolia Nílu, Egypt kapituloval bez boja a vláda bola zakrátko pevne v rukách Alexandra. V Heliopole sa nechal vyhlásiť faraónom a odtiaľ sme pokračovali do Memfisu. Cestu lemovali miestni, ktorí nás oslavovali ako osloboditeľov spod perskej nadvlády. Alexander mi vtedy povedal, že Egyptu plánuje povoliť určitú samostatnosť v právnych úkonoch a tým si získať priazeň miestnych. Je to veru múdry kráľ a zdatný vojvodca. A nie len to, možno má dokonca ešte schopnosti, o ktorých ani netušíme. Veď z Memfisu neskôr podnikol riskantnú púť na západ cez vypráhnutú púšť do vzdialenej oázy Siwa. Vydal sa k orákulu zasvetenému bohovi Amonovi. Politicky to bol výborný ťah. Najvyšší kňaz tam Alexandra uvítal ako Amonovho syna, teda vlastne boha. A zjavil mu aj spomínanú veštbu, ktorú bohovia veštcom pre kráľa zjavili. Ale už samotná mimoriadne nebezpečná cesta cez líbyjskú púšť bola dôkazom, že sú družine bohovia naklonení. Smet pomohol uhasiť hojný dážď, ktorý počas cesty neočakávane padal. A keď výprava zišla z cesty, objavili sa pred nimi dva hady, ktoré ich viedli. Bez takejto pomoci by iste pochodili ako dávny perský kráľ Kambyses, ktorý pred 200 rokmi vyslal armádu, aby orákulum v Siwe zničila. Všetkých 50 000 mužov však pohltila púšť.
S jasnými dôkazmi o pomoci a priazni bohov sa teda Alexandrovi podarilo doraziť na miesto. V roku 331 pred našim letopočtom napokon dojde ku kľúčovej medzi Darejom a Alexandrom. Je to tzv. Bitka pri Gaugamelách. V podstate scenár bude rovnaký ako v tej predošlej bitke. A ako náhle sa Alexandrovi začne dariť, tak Darejo z bitky utečie. Ale v tomto prípade teda Alexander zničí celú perskú armádu a Darejos je vlastne král na úteku bez armády. To už dá sa povedať, že je veľké víťazstvo Alexandra. Otvorí sa mu cesta do Babylonu, do vtedajšieho najväčšieho mesta sveta. Alexander je tým absolútne uchvátený tými stavbami a povie, že toto bude nové hlavné mesto. Rovnako tak vnikne do Perzepolisu v roku 330, ktorý teda mal vypáliť, aj keď dnes historici hovoria, že to tak nebolo, že bola vypálená iba menšia časť mesta. No a tu na ňo veľmi vplýva to perské prostredie, to orientálne prostredie, začína preberať viaceré zvyky, začína sa obliekať ako perský král, začína nosiť diadém. No to je veľký problém pre Grékov, pretože Gréci si hovoria, preto to sme sem nešli, aby sme my prevzali kultúru. Pre nich to bolo všetko exotické, cudzie, tie rituály, bohovia, stavby, takže aj preto musel robiť nejaké viaceré čistky. Ten Darejos napokon bude zavraždený vlastnými ľuďmi. Alexander si uvedomí, že preto, aby získal lojalitu týchto Peržanov, tak musí dolapiť aj jeho vraha. Je veľmi vytrvalý, vnikne do dnešného Iránu, Uzbekistanu, Tadžikistanu, Afganistanu. To znamená hlboko do centrálnej Ázie, kde napokon toho vraha dolapí alebo teda nechá zabiť a tým pádom je absolútne zvrchovaný pán Perzie. To nemohol iba proste povedať, že ho zlikvidoval toho vraha, vieš, akože rozšíriť takúto informáciu namiesto toho, aby ho chudáka, teda no chudáka to je jedno, ale aby ho naháňal cez pol sveta. Povedať to mohol, ale on sa samozrejme vyhlásil za kráľa perského, takže aj taká nejaká následnosť tam bola. Do toho v roku 328 dojde k povstaniu tzv. Sogdov, to bol taký veľmi bojový národ, žijúci niekde v Iráne, v Afganistane, čo ho zase bude zamestnávať po mesiace a napokon teda zlikviduje ich odpor. Zoberie si jednu z nich, to bude také akože jeho dôležitá žena, Roxana. Alexander mal tiež niekoľko žien, podobne ako jeho otec, viaceré z nich teda boli politickým rozhodnutím. A čo robil teda so všetkými tými nespokojnými Grékmi, s tými gréckymi veliteľmi, ktorí boli v jeho armáde a teda videli, že už to trochu hrotí s tým kráľovaním? Niektorých, ktoré poslal domov, to je dôležité, že teda úkol splnen, môžete ísť domov. Druhá vec, naozaj niektorí, ktorí boli odbojňa, boli jeho kamaráti, boli jeho blízky známi, tak nechal viacerých popraviť. Alexander po každej veľkej bitke naozaj veľmi pil. To boli orgie alkoholu. A pri jednej z takýchto pitiek zabil aj jedného svojho blízkeho kamaráta, pretože ho urazil a on v tej opitej hlave chytil oštep a zabil ho, čo si teda veľmi mal vyčítať a považoval to za svoju životnú chybu. Aj ten film Alexander, mám pocit, že ho tak vykreslil ako takého sociopata. Naozaj po tej charakterovej stránke ho dosť ťažko vieme zaradiť Alexandra. Ja som ešte chcela naznačiť, že či nechcel si tých gréckych veliteľov kúpiť tým, že im ponúkol perské princezné, lebo on tam zorganizoval naozaj, že asi ja neviem, tisíce manželstiev s tým, že chcel lepšie poprepájať tú kultúru, aby si vlastne aj tí Gréci zvykli možno na to perské, na to exotické, aby to nebrali až tak strašne ako prenikanie tej perskej kultúry do ich kultúry. To sa reálne stane, naozaj nechá z osoba šiť tisíce perských princezien, nazvime to takto, s gréckymi šlachticmi. On to teda prezentuje tým spojením gréckej a perskej kultúry. Dnes sa to dá interpretovať aj tak, že vlastne musel dať jednotný poriadok tej obrovskej ríše a možno nebol až tak fascinovaný tým orientom, ťažko povedať, aj keď teda vzniká taká helenistická kultúra, čiže je úplne niečo nové. Ten grécky svet je ovplyvnený tým úplne iným orientálnym myslením. Kde sa tam v tomto všetkom inak strátilo to macedónske? Hovoríme už teraz iba, že Gréci versus Perzia a čo Macedónci? Máš pravdu, mal by som ich nazývať Macedónci, ja som to tak pomiešal, ale bolo by správnejšie nazývať Macedónci. Hej, lebo on si teda akože držal tú svoju rodinu a hlásil sa k odkazu aj samozrejme svojho otca, aj svojej matky. On bol hlboko veriaci po svojej matke, takže máš pravdu, je lepšie označiť ich Macedónci.
No teda, ani po dobitej Perzii samozrejme Alexandrovi nestačilo a rozhodol sa, že ide dobývať ešte hlbokejší východ a teda vybral sa na Indiu, už teda jeho armáda bola zložená presne z Macedoncov, Gréko a Peržanov, takže to bol taký mix. No, len asi si neuvedomil, že aká veľká tá India asi až je a ako teda veľa nástrah sa tam nachádza od samozrejme úplne iných ľudí, ktorí majú úplne iné typy boja, po hady, bojové slony až po tajfúny a monzúny, proste zlé počasie. Tak aký bol jeho úspech v Indii? Opätovne neprehral ani jednu bitku, ale to nehostinné prostredie vyvolalo v ňom ešte väčšiu agresivitu. Tam vyzabíjaval mesto za mestom, každé, ktoré sa mu nejakým spôsobom postavilo do cesty. Asi naozaj chcel dosiahnuť koniec sveta, chcel obsadiť celý svet, tak ako si povedal, tá India bola príliš veľká, príliš ľudnatá, takže vojsko sa mu dá sa povedať vzbúrilo, alebo tí vojaci ho prinútili sa vrátiť a napriek tomu teda, že tá kampaň trvala 3 roky, tak nedosiahla nič, pretože ako náhle Alexander odtiaľ odíde, tak tie posadky, ktoré v tých mestách ostávajú, budú pobité Indmi. Samozrejme aj tu zakladal mesta, aby sme to už nemuseli riešiť. Záloží ich celkovo 70 po celom svete vtedajšom. No, no tak kam si teda otočil svoju výbojnú náladu, keď už teda na Indiu to nevyšlo? No, keď sa vrátil, samozrejme chvíľočku sa to muselo nejak upratať, žil v Babylone, pripravoval expedíciu do Arábie, do Perského zálivu, stával flotilu, ktorá mala útočiť na Sicíliu, do Talianska, ale tu ho vlastne pri jednej pitke zase veľkej zasiahla smrť jeho blízkeho kamaráta, možno milenca, by som povedal, že určite milenca Hefajstona, a to ho úplne zložilo, ho vyhlasil za poloboha a postavil mu pomník. A teda pri jednej z ďalších pitiek na jeho počest Alexander ochorel a za 10 dní zomrel. Takže alkohol zložil syna Dia? Teda sa to takto povedať, alebo smútok, alebo čo to teda bolo, vieš, tak z ničoho nič, že najprv tam bojuješ s bojovými slonmi a hadmi a stá tisícami Peržanov a potom sa proste iba zle vyspíš z opice? No, naozaj Alexandrova smrť je jedna z najväčších záhad antiky. Hovorí sa o tom, že to bola nejaká recidíva malárie alebo nílskej horúčky alebo nejaké takéto choroby. Alexander bol viackrát zranený, v Indii mu prestrelili plúca, viackrát ho dorezali do krku, takže mohla to byť aj následok nejakého vážneho zranenia z minulosti, plus ten chlast. A naozaj on vypil asi hektolitre toho vína. Jasné, že mohol byť aj otravený, aj to je alternatíva. My dnes úplne presne nevieme, že na čo zomrel. Na dnešné pomery bol mladý. Z hľadiska nejakého jeho dediča, no Roxanin syn sa narodí až po smrti, čiže to bude pohrobok. A neskôr ho teda upracú, aj Roxana, aj on budú zavraždení, ale to bude trvať ešte. Takže jeho ríša sa čoskoro rozpadne medzi jeho generálov. Aj keď teda Alexander začne ten helenistický svet, to znamená ďalších 1000 rokov, dá sa povedať, sa v tomto priestore bude rozprávať gréčtinou až do nástupu moslimov, respektíve islamu. A tiež môžeme povedať, že vďaka expanzii Alexandra vznikne kresťanstvo neskôr. To sme už tiež spomínali v jednej našej epizóde, že tá gréčtina tam bude hrať proste veľkú rolu. A rovnako tak rímska ríša bude expandovať nielen teda do Sredozemia, do tejto oblasti, aj vďaka tomu, že tu ten grécky kultúrny vplyv bude. Piatý deň Dajsosu, 14. rok vlády Alexandra Macedónskeho. Spomienka Myrtale, dcéry Aristona Spela, radcu Alexandra Macedónskeho. Obaja muži, ktorí boli pre môj život doteraz taký dôležitý, sú mŕtvi. Môj kráľ i môj otec. Zomreli v rovnaký deň a moje srdce zahalil obrovský zármutok. Môj otec zomrel na starobu. Sedeli sme s bratom pri jeho lôžku. Čo postretlo nášho silného kráľa, neviem. O takých veciach sa len klebetí. Málo kedy sa na povrch dostane pravda, kým vladár nezomrie v boji. Aspoň si tak myslím. S bratom si dnes pripijeme našim najlepším vínom, ktoré obaja, náš otec i kráľ Alexander, milovali. Kráľ viac. Jeho láska k silnému macedónskemu vínu bola povestná. Často a rád organizoval večierky, ktoré sa vďaka nadmernej konzumácii alkoholu stali synonymom zvrhlosti a krutosti.
Raz. V rámci oslav pri príležitosti menovania dôstojníka Kleitusa Čierneho do funkcie guvernéra Baktrie sa Alexander chválil, že jeho činy prekonajú dobyvateľské schopnosti ako jeho otca, tak aj bájneho Herakla. Kleitus sa snažil mierniť jeho pýchu a povedal mu, že by mal byť skromnejší. Opitý kráľ sa rozčúlil natoľko, že začal kričať a snažil sa k svojmu dôstojníkovi dostať, aby ho udrel. V tej chvíli sa vraj strhla obrovská mela. Muži sa bili hlava nehlava. V tom vírvare sa Alexander chopil kopie a Kleita prebodol. Na druhý deň, keď sa z opitosti vyspal, sa vraj zrútil. 3 dni a 3 noci preplakal. Dokonca vraj kričal, že sa sám znesie zo sveta. Kleitova sestra ho totiž vychovávala a sám dôstojník mu zachránil život v bitke pri Granicus. Život mu však už kráľov žiaľ nevrátil. Och, ako rýchlo sa veci menia. Kedysi by sa nikto neodvážil len tak vysloviť takéto slová o kráľovi. A teraz, chvíľočku po jeho smrti, už strach opadol, už sa šušká, osočuje, hoci vždy s povinným dodatkom, ale veď o mŕtvych len dobre. No ani mne sa nedá nespomenúť jeden večierok, na ktorom som sa sama objavila. Bol paradoxne jeden z najtragickejších. Išlo o pohrebnú oslavu venovanú Alexandrovmu radcovi Kalanusovi, ktorý sa rozhodol zomrieť tak, že sa upálil. Kráľ na jeho počesť usporiadal súťaž v pití vína. Ten, kto ho vypije najviac, mal získať zlatú korunu. Vybrali 41 mužov. Po niekoľkých hodinách väčšina z nich zomrela na otravu alkoholom. Ďalší sa udusili vlastnými zvratkami. Promachus, ktorý vyhral po tom, čo vypil 13 litrov, zomrel na otravu o 3 dní neskôr. Snáď si svet bude kráľa Alexandra pamätať pre jeho slávne výpravy a moc, a nie pre tieto výčiny. Nebude to ostatne víno, ktoré má jeho telo uchovať, kým vyhotovia pohrebný voz a pripravia všetko na obrady. Brat mi spomínal, že v paláci sa špekuluje, že Alexandra uložia do medu. Našlo sa vlastne Alexandrov hrob, že má nejakú hrobku veľkolepú, podľa, ja neviem, či sa našlo aj to telo, podľa ktoré by sa dalo vyskúmať, že niečo ho zabili. Podľa našich informácií ho do Egypta odnesie Ptolemaios, to bude jeden z jeho veliteľov a neskôr pán Egypta v Zlatej rakve, ale neskôr teda sa tie stopy strácajú, respektíve objavujú sa ešte počas Rímskej ríše, ale odtedy nevieme, čo sa s tým telom malo stať. Tak bolo. Vražedné psyché v Dome umenia. Neopakovateľné predstavenie odštartuje hlavná hviezda podcastu, pán doktor Svetozár Droba, hrou na klavíri. A to nebude jediné prekvapenie. 10. marca sa v Dome umenia v Košiciach, okrem najpopulárnejšieho slovenského podcastu súčasnosti, Vražedné psyché, predstavia premiérovo aj chalani z Tour de Svet. Tour de Svet. Dva super obľúbené podcasty naživo. Dva neopakovateľné zážitky v jeden výnimočný večer v Dome umenia v Košiciach. V nedeľu 10. marca. Vstupenky ako vždy na zapotur.sk.